taký otvorený potlesk. A ostatné kvezelistky, aby tieto spomienkové kvezelistky odošleme poštou. A dovoľte, aby sme teda prešli aj k vyhodnoteniu vianočného závodu alebo zimného CB závodu, ktorý organizoval CB Radio Klub Partizánske. A teraz začneme od 6. miesta. Neviem, či tu je, a áno, rád poznám Mišo Turčianske Kľačany. Nie je, trio odozdá. Ďakujem. Na 5. mieste Saigon Prievidza. Je tu Vlado? Zoberiete mu to, chalani? Jožko. Ďakujeme. Na 3. mieste skončil Kocúr Žilina. Je tu Kocúr? Zoberie koník, ďakujeme pekne. Na 2. mieste tesne, ak sa nemýlim, áno, na 2. mieste tesne Python Prievidza, 32 bodov. No a prvé víťazstvo v individuálnej súťaži zaznamenal Rio Sever Martin. Poprosím potles. Ja vám ďakujem a prajem všetko dobre z mojej strany. Hádam už aj všetko. Ďakujem pekne Markonimu za vyhodnotenie vianočného portéblu a ešte ďalšie CB súťaže. Prosím ešte Demona, ak chce niečo poznamenať týmto súťažiam, krúti hlavou, že bolo už všetko povedané. Takže prosím teraz o trošku pozornosti, zbystrite trošku sluch a možno aj zrak, lebo chcel by som dať návrh na ďalšie činnosti SCBR. To znamená, na vaše podnety, čo by ste chceli, aby sa v SCBR zlepšilo, na to, čo by bolo treba doriešiť, to, čo by bolo treba zaviesť, nejaké nové činnosti, nejaké nové súťaže, nejaké niečo zmeniť. Proste je tu priestor na vaše námety, podnety, návrhy na zlepšenie a zatraktívnenie činnosti Slovenského CB Radioklubu. Niekto nám tu píli nejaké drevo, ja dúfam, že to nevypadá na nás. Takže poprosím vás, kto by ste nám chceli k činnosti Slovenského CB Radioklubu, pretože vieme, že tá činnosť nám trošku maličko upadá, tak to by nám chcel niečo, čokoľvek tomu povedať. Mikrofón je voľný, nech príde mikrofónu a nech svoju myšlienku objasní, vyjasní a nech nám povie, čo by bolo treba upraviť, zlepšiť, proste akékoľvek vaše námety, návrhy na zlepšenie činnosti tohto nášho občianskeho združenia. Takže prosím vás, kto by nám chcel niečo povedať, doplniť, upraviť. Takže zatiaľ vás nechám chvíľočku rozmýšľať a medzi tým viceprezident, teda Demon Dumnica, by vám chcel k tomu niečo povedať. Ďakujem. Takže pokiaľ budete rozmýšľať, že čo s načatým večerom, čo by sme mali robiť, čo by vás bavilo, čo by nám pritiahlo hlavne nových ľudí, mladých ľudí, stredných ľudí, všetkých ľudí. Ja budem hovoriť trošku o tom, čo sme, dosť ťažko sa mi to hovorí, ale robili. Robili sme veľa pekných akcií v súčinnosti s inými zložkami. Napríklad sme zabezpečovali závod krosový pre cyklistov okolí Dubnice. Volalo sa to a volá sa to MT Bike Maratón a naše stanovištia boli na trase, ktorá mala zhruba 100 kilometrov. Tam sme boli rozmiestnení a robili sme zabezpečenie jednak po stránke bezpečnostnej, to znamená, aby sa nestalo niečo samotným tým cyklistom, ale zase aj sme dohliadali na cestnou premávkou, aby keď križovali štátne cesty, tak nedošlo ku kolízii medzi cyklistom a nejakým motorovým vozidlom. Robili sme potom jednu veľmi peknú súťaž, ktorá sa volala BOAS. Možno vám to slovo niečo hovorí. To je súťaž, kde rodičia s deťmi chodili po vopred vymedzenej trase, na ktorej boli
kontrolné stanovištia, jednak časové, lebo bolo treba stíhať v rámci určitého času etapu od miesta A do miesta A, B, C, D a tak ďalej. Boli tam rôzne činnosti športové.